Čauko, ja som Benny Mood a dnes si ukážeme, ako dostať svoju hudbu cez DistroKid na všetky streamovacie služby, ako je Spotify, iTunes, Amazon, Deezer, ale aj na Instagram, na TikTok a tak ďalej. Čiže pozeraj head. Ešte predtým, ako sa do toho pustíme, daj like a daj odber, aby som mohol robiť takéto videá v budúcnosti a poďme na to. V poslednom videu sme si ukázali, ako sa zaregistrovať na DistroKid a v tomto videu vám ukážem, ako tam nahrať hudbu. Čiže čo na to potrebuješ, je ísť na svoju DistroKid stránku, respektíve sa prihlásiť. A tu na hore máš takúto kolónku, že upload. Tak dáš upload a dáš, že upload music. A nemám internet do p***. Čiže ešte raz, ideš tu na upload, dáš upload music a otvorí sa ti takýto formulár. A tu na hore máš vlastne, že na ktoré služby chceš, aby sa to nahralo. Môžeš tu zaškrtnúť aj ten Snapchat, ale tu na je, že potrebuješ byť 100% ním majiteľom hudby, ktorú ideš uploadovať. Potom je tu takáto kolónka, že YouTube Music, toto je zaujímavé. Keď vidíš niekedy na YouTube nejaký umelec, pomlčka téma, tak to je preto, že uploadili svoju hudbu aj na YouTube Music. Ak to nechceš mať takto, tak toto vieš dať preč. To väčšinou dávam preč, aby som tie veci mohol dávať na môj YouTubeový kanál. Dobre, potom zvolí, že koľko pesničiek chceš uploadnúť. Keď je o single, jeden track dáš jeden song, single, alebo potom môžeš samozrejme viac, nejaké EPčka, hej, nejaké albumiky, alebo čo. Ja neviem, aký si ty produktívna. Potom je tu, že či bol tento single niekedy, respektíve táto hudba niekedy releasnutá, ak nie, tak nie, ak áno, tak áno, chápeme. Potom máš tu, že artist lomeno band name, tu vlastne vyberá, že pod akým umelcom má táto vec vychádzať, hej. A potom tu máš takéto mapovanie, kde vlastne prepojíš účet s streamovacou službou, respektíve s účtom na tvojej streamovacej službe. Ja som to už v minulosti robil, čiže to mám prepojené, ale kvôli tomuto videu môžeme spraviť takúto vec. Tam pridám akože nejakého umelca, tak tam dáme, že Filia Elder, bude tu na čavo. No a potom by tu malo byť niečo takéto vole. No tak tu na to je, hej. Artist mapping, pokiaľ teda ešte nemáš nič na Spotify, na iTunes a tak ďalej, tak dá, že nie, ešte nemáš nič a neriešiš, oni ti vytvoria nový účet, ale pokiaľ by to tak bolo, že už tam niečo máš a chceš proste pridať novú hudbu, tak stačí ísť na Spotify, nájdeš umelca, hej, tak ja neviem, dám tu teraz ministra Kodeka, dáš tu na 3 bodky, dáš zdieľať a tu, kde máš kopírovať odkaz na interpreta, keď stlačíš Alt, tak sa to zmení na skopírovať webovú adresu na Spotify, dáš a tu dáš a vybavené. A to isté vlastne spravíš na iTunes, že ideš na Apple Music, nie na iTunes, na Apple Music a tam stačí skopírovať ten link, hej, a vlastne dáš to tam a tým pádom to bude prepojené s tvojim existujúcim účtom. A môžeme ísť ďalej. Potom zvolí si tu na, že release date, tak ja neviem, dám, že vyjde to teraz 15. Pro tip, odporúčam minimálne týždeň dopredu uploadovať, týždeň pred release dateom, kvôli tomu, že máš väčšiu šancu sa dostať do minimálne release raderu na Spotify a máš šancu aj sa dostať do iných playlistov, čo akože setovo platí vole. Je to moc dobrý. Potom release time, ja väčšinou dávam, že chcem, nech sa to release o polnoci, ale nech tam nie je nejaký confusion, tak dávam 12.01 AM a to znamená, že 00.01 v noci. To time synchronization to necháš tak, proste náš čas, yes. Record label, poj sa, tu nadáš, môžeš tam dať čo chceš a zrazu si sám vydavateľstvo. Ďalší pro tip, momentálne, ak si Slovák, Slovačka, tak vlastne slovenská hudba z nejakého dôvodu nejde na, teraz nie som istý, či iTunes alebo Apple Music, čiže ja dávam všetko, že Čech, prečo ne? Vždyť sme bratši, jo vole, zvolíš si proste žáner, nás tam komedy, afropop. A teraz vlastne ideme uploadovať album cover, respektíve single cover, podľa toho, čo tam dávaš. Tu píšu, že odporúčajú 3000x3000 JPG format, čiže ideál, keď už to máš pripravené dopredu. Ja som si to pripravil. DistroKid. A vlastne môžeš to tam takto pretiahnuť. Máš tam cover na tvoju pesničku, čistá fantázia. Dáš názov tracku, tak ja nebude sa to volať, že fantázia... pecka. Tak teraz tu nemáme iných umelcov, toto nie je žiaden edit, je to originál pesnička, všetko bomba. A tu na potom dáš vlastne audio file, odporúča sa Vauko, keď máš prístup. Pokiaľ by si že nemala Vauko, tak funguje aj MP3, ale je to proste stlačený formát, prídeš o nejaké informácie. Či to je počuť, tak to akože podľa mňa môže byť. Potom vlastne credits, tak tam potrebuješ dať oficiálne normálne svoje reálne meno, hej, čiže Johnny Lakocinka, tak sa volám reálne, ale nehovorte nikomu. Explicit lyrics, tá nadávaš tam, chápeš?
Keď nie, tak nie. Keď hej, tak hej. Instrumentál, nie. Potom preview, clip, start time. Ide vlastne o to, že keď bude niekto chcieť počuť nejakú ukážku z tej pesničky, tak či streamovacie služby majú rozhodnúť za teba, kde to má začať, alebo keď máš nejakú pasáž tej pesničke, ktorá je fakt dobrá, ktorú chceš ukázať, tak zvolí, že na 1 minúte a 20 sekundách je to fakt pecka. Cena za single, tak 99 centov, úplne čistá paráda. Dáš takto. Tu nás súhlasíš vlastne so všetkým, čo si spravil, hej. A keď toto bude, klikneš tu na done. Ja to teraz nejdem uploadnúť túto pesničku, ale chápeš, no. A to je vlastne celý proces. A toto spravíš a väčšinou do nejakých 3-4 dní je to všade. Ako som vravel predtým, odporúčam týždeň minimálne dopredu. V ideálnom scenári sú to vraj, že 4 týždne. Vtedy máš naozaj veľkú šancu, respektíve väčšiu šancu sa dostať do playlistov. A tak to je vlastne všetko. Ak nemáš ešte DistroKid účet, dole je link v popise. A vlastne keď sa zaregistruješ cez ten link, dostaneš zľavičku. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, daj odber a vidíme sa pri ďalších videách. Dovidenia.